Pre deviatakov sa pomaly blíži čas rozhodnúť sa, na akú strednú školu povedú ich ďalšie kroky. Jednou z možností, ktorú majú žiaci v Skalickom okrese, je aj spojená škola na námestí svätého Martina v Holíči. V dňoch 2. a 3. marca sa tu pre zaujímcov o štúdium uskutočnili dni otvorených dverí. Spojená škola v Holíči vznikla 1. septembra 2021 zlúčením dovtedy dvoch samostatných škôl. Strednej odbornej školy dopravy a služieb a Strednej odbornej školy technickej Jozefa Čabelku. Pre zaujímcov o štúdium má Stredná odborná škola dopravy a služieb na výber viacero praktických odborov. V budúcom školskom roku otvárame z tých študijných odborov odbor Hotelová akadémia. Je to 5-ročný odbor, ukončený maturitnou skúškou. Títo žiaci okrem maturitného vysvedčenia dostávajú ešte výučný list. Potom zo 4-ročného odboru odbor informačné systémy a služby, maturitné vysvedčenie takisto, technika prevádzky a dopravy, takisto 4-ročný odbor ukončený maturitnou skúškou a z tých 3-ročných odborov tam máme čašník, servírka, kuchár, automechanik, opravár a automechanik, elektrikár. Tieto 3-ročné odbory vlastne po ukončení štúdia získavajú výučný list a potom sa môžu prihlásiť na 2-ročné nadstavbové štúdium, buď v dennej alebo v externej forme a vlastne môžu získať maturitné vysvedčenie. Z 2-ročných odborov ponúkame odbor spracúvanie dreva a výrobu konfekcie. Od budúceho školského roka plánujeme znovu obnoviť praxe študentov hotelovej akadémie na hoteloch, pretože cez koronu sa tieto praxe nedali vykonávať. Takisto pokračujeme v duálnom vzdelávaní, kde v tomto školskom roku máme asi 15 žiakov na týchto pracoviskách so zmluvnými firmami. Taktiež plánujeme v priebehu 2 týždňov otvoriť reštauráciu kolégium aj pre verejnosť. Popri teoretickom a praktickom vyučovaní môžu študenti absolvovať aj niekoľko užitočných kurzov. Žiaci hotelovej akadémie, čašník, servírka a kuchári si môžu spraviť barmanský baristický kurz a žiaci odboru automechanik, elektrikár, automechanik, opravár a odboru technika prevádzka dopravy si môžu spraviť zváracký kurz v 3. ročníku. Taktiež naša škola ponúka možnosť spraviť si vodičský preukaz v rámci školy, nakoľko máme vlastnú autoškolu, vlastný trenažer, vlastného inštruktora. Do popredia sa v súčasnosti dostávajú aj informačné systémy a služby, a to najmä pre takých záujemcov, ktorí by sa chceli rozvíjať vo svete počítačov a internetu. Základné také programy, ktoré využívame, také Python programovací jazyk, C# a také podobné. Potom používame takýchto Lego robotov, ktorými sa v podstate vyučíme takou hracou formou, kde sa učíme, ako s nimi postupovať, narábať a tak ďalej. Prax je súčasťou každého ročníka, takže každý študent má odbornú prax, kde sa učí a získava informácie k svojmu odboru. Okrem toho sa tu študenti naučia pracovať s rôznymi modernými technologickými zariadeniami. Od 3. ročníka máme predmet, ktorý sa zaoberá dronmi a lietanie s nimi. Na ňom sa vlastne žiaci naučia základné ovládanie drona, nejaké letové zákony, letové prevádzke, meteorológiu, kedy sa dá lietať s dronmi. Vlastne žiaci sa naučia natáčať, fotiť a následne na ďalších predmetoch, grafických systémoch, vytvárať z týchto záberov rôzne propagačné videá a materiály pre školu. Toto je skener a toto je 3D tlačiareň. Tá 3D tlačiareň, tam v rôznych programoch si môžeme navrhnúť nejaký objekt a následne ho vytlačiť v tej tlačiarni. Máme na to aj rôzne programy, v ktorých sme sa to učili. A tento skener slúži na, keď si tam dáme nejaký objekt, tak to vytvorí v 3D, keď to naskenuje. S kamerou sme sa boli pozrieť aj do dielne pre automechanikov. Študenti sa v tomto odbore naučia odborné činnosti v oblasti automobilového a strojárenského priemyslu a môžu sa po štúdiu uplatniť ako diagnostici, opravári či vodiči osobnej a nákladnej dopravy.
Súčasťou odboru je aj možnosť absolvovať zváračský kurz. Kurz vlastne je len v ochrannej atmosfére plynu, zváranie elektrickým oblúkom v ochrannej atmosfére plynu. A je to len základný kurz v podstate. Spočíva to v tom asi, že sa chlapci naučia také základné veci, čo sa týka zvárania. Tu sa naučia len také základné kútové zvary. V polohe vodorovnej, v polohe zvislej treba, a to isté aj u V-zvaru v polohe vodorovnej a zvislej. Je to také progresívne zváranie, toto moderné, len využíva sa to len v tých halách. Kurs trvá zhruba tak 4 až 5 týždňov, dostanú nejaké oprávnenie na konci toho zvárackého kurzu. V podstate je to všetko vyhodnocované elektronicky. Otvorené sú od budúceho školského roka aj stolárske dielne s dvojročným učebným odborom pre tých záujemcov, ktorých láka vôňa dreva a výroba drevených produktov. Boli by sme radi, keby sme mohli do budúcna otvoriť zase stolársky odbor, ktorý na škole má tradíciu od roku 1952. A v podstate máme tu celé vybavenie, jak ručné dielne, tak strojové dielne podľa normatívu. A žiaci sa vlastne učia vyrábať nejaké jednoduché výrobky a také tie obsluhy drevovrábacích strojov. Na škole funguje aj čoraz známejší systém duálneho vzdelávania. Študenti sa už popri vybranom odbore pripravujú na svoje budúce povolanie priamo u zamestnávateľa. Toto vzdelávanie ponúka popri dôležitých získaných pracovných skúsenostiach aj ďalšie výhody. Duálne vzdelávanie otvárame alebo ponúkame v odboroch čašník, servírka, kuchár, automechanik, elektrikár a automechanik opravár. Výhodou tohto duálneho vzdelávania je, že žiaci vykonávajú prax priamo vo firmách, s ktorými majú uzatvorenú zmluvu, dostávajú štipendium, župné štipendium, buskartu zadarmo, stravovanie a od druhého ročníku takisto môžu dostávať odmeny za produktívne práce. Žiaci, ktorí majú záujem a sú šikovní, baví ich to, máme veľmi dobré skúsenosti a stáva sa nám, že zamestnanci si ich aj potom vlastne nechávajú na tých pracoviskách. Škola okrem získania teoretických aj praktických vedomostí ponúka priestory na športovanie či iné pohybové aktivity. Od roku 2017 je tu vybudovaná nová telocvičňa, vonku sa nachádza aj multifunkčné ihrisko a pre tých, ktorí radi silovo trénujú, je k dispozícii workoutové ihrisko či posilňovňa. Pre študentov sú pripravené aj mimoškolské aktivity v podobe poznávacích výletov či odborných exkurzií po Slovensku či v zahraničí. Viac informácií o Strednej odbornej škole dopravy a služieb sa dozviete osobne na prehliadke školy alebo na stránke www.sozholic.sk. A Stredná odborná škola technická Jozefa Čavelku otvára pre budúcich záujemcov niekoľko zaujímavých študijných odborov. V budúcom školskom roku budeme otvárať 4 študijné odbory. Sú to ekonomika pôdohospodárstva, operátor tlače, sociálno-výchovný pracovník a učiteľstvo pre materské školy a vychovateľstvo. Všetky informácie, čo sa týka odborov aj prijímacích skúšok, nájdú na našej webovej stránke www.čabelkovci.sk. Môžem spomenúť len taký perspektívny odbor operátor tlače, kde vlastne pripravujeme našich študentov do praxe. Zaujímavosťou je, že popri maturitnom vysvedčení získavajú aj výučný list a je to aj taká finančné ohodnotenie pre študentov. V druhom ročníku je to až do výšky 200 eur mesačne podľa počtu odpracovaných dní v tom mesiaci. Škola kladie dôraz aj na mimoškolské aktivity v podobe výletov, exkurzií či účastiach na rôznych spoločenských akciách. Pre študentov je možnosť získavať potrebné skúsenosti a v zahraničných krajinách. Môžem spomenúť hlavne Erasmus+, čo sú vlastne zahraničné stáže. Máme 7-ročný certifikát, kde ešte teda 5 rokov máme prislúbené finančné prostriedky na takéto zahraničné stáže, takže je ešte možnosť, že žiak, ktorý alebo študent budúci, ktorý k nám príde, sa takéto stáže zúčastní. Sú to dvojtýždňové stáže. Stáže sú plne hradené teda z finančných prostriedkov Európskej únie a dokonca dostávajú tam vreckové, čiže môžu sa takto aj zdokonaliť vo svojom odbore, aj si užiť počas teda tých 2 týždňov, nie len tú pracovnú časť, ale aj mimo pracovné aktivity, rôzne tam výlety alebo galérie, múzea, návšteva podľa toho, v akom sú meste. Aj Stredná odborná škola Jozefa Čabelku podporuje duálne vzdelávanie. Škola úzko spolupracuje s okolitými firmami, organizáciami či inštitúciami a študenti sa po skončení štúdia dokážu bez problémov uplatniť na trhu práce. Tak ako o operátora, aj o ekonomov je záujem, aj o učiteľky.
pre materské školy a takisto sociálno-výchovný pracovník. Dneska je málo takýchto zamestnancov pre tú sociálnu sféru. Čiže nie sú to len zamestnanci v domovoch dôchodcov, ale samozrejme aj pre detské domovy, centra voľného času alebo inštitúcie, ktoré sú v oblasti sociálnej práce. Spojená škola v Holíči je teda nielen pre záujemcov z okolia či susedných okresov jednou z možností, ako nadobudnúť ďalšie vedomosti a zároveň získať pracovné skúsenosti do ich budúceho života.